Majiteľ ranča, ktorý susedí s areálom poľnohospodárskeho družstva Agrofit v Nižnom Hrabovci, zažil nepríjemný šok. Kalcifikačný kal, ktorý malo spomínané družstvo odstrániť z pozemkov nad obcov, sa z večera do rána ocitol pri jeho plote. O tom, že sa s týmto odpadom vysporiada Agrofit práve takýmto spôsobom, ho nikto neinformoval a ani nedohodol. Vôbec som o tom nevedel, ani nikto so mnou nedebatoval v tomto smere a ten odpad sa mi dostal až za plot na moje pozemky. Práve kvôli zloženiu tohto odpadu, teda kalcifikačného vápna, rozhodli kompetentné orgány o jeho odstránení z pôdy. To je aj dôvod, prečo je pán Jan znepokojený a obáva sa možných následkov. Obávam sa toho, že v nedalekej blízkosti mám studňu a môže mi ohroziť kvalitu vody. Vedľa mám záhradku, aj to môže poškodiť. Ten odpad by mal byť tam, kde by mal byť, na skladke v Straskom. Posúdenie toho, či môže spomínané družstvo uskladňovať tento odpad na pozemku, ktorý má iba v nájme a likvidáciu odpadu nemá ani vo svojej činnosti, necháva majiteľ ranča na kompetentné orgány. Jeho zarazil predovšetkým spôsob, akým to Agrofit previedol. Pána konateľa som na to upozornil, ale choval sa tak, jak sa choval. Bol by som nerad, že by také veci sa stavali. Skrátka sa narušujú susedské vzťahy. Toto medzi normálnymi susedmi sa nestáva. Zaujímalo nás aj stanovisko vedenia Agrofitu, ktoré sa však v tejto záležitosti odmietlo vyjadriť. Podľa našich najnovších informácií sa veci pohli dopredu. Agrofit sľúbil majiteľovi ranča, že odpad časom odpratá. Zatiaľ v navozenom odpade vykopal rýhy pre odtok vody, aby sa nedostala na pozemok pána Kirnaga.